Slovak.ch, tvoj švajčiarsky sprievodca. Dnes na tému vyplatenie dôchodku po odchode zo Švajčiarska. Večná téma medzi Slovákmi vo Švajčiarsku. Dá sa po odchode na Slovensko vyplatiť dôchodok? Hneď na začiatku treba povedať, prvý pilier nie, tretí áno. A niekde medzi nimi je druhý pilier, ktorý sa delí na povinnú a nadpovinnú časť. V roku 2026 sa povinná časť počíta z ročného príjmu do výšky 90 720 frankov. Všetko nad túto hranicu patrí do nadpovinnej časti, ak to váš penzijný plán umožňuje. Ak sa vraciate späť na Slovensko, teda do krajiny EÚ, povinná časť druhého piliera sa vyplatiť nedá. Tieto peniaze musia zostať vo Švajčiarsku na osobitnom účte až do dosiahnutia dôchodkového veku. Vyplatiť je možné iba nadpovinnú časť. Tá podlieha osobitnej zrážkovej dani podľa kantónu, v ktorom má sídlo váš penzijný fond. Počas pobytu vo Švajčiarsku existuje možnosť použitia druhého piliera na vlastné bývanie alebo podnikanie. To však nie je režim pri odchode do zahraničia. Ak sa však sťahujete mimo EÚ alebo EFTA, pravidlá sú iné. V takom prípade je za splnenia zákonných podmienok možné vyplatiť aj povinnú časť. Rozdiel medzi povinnou a nadpovinnou časťou je zásadný. Bez jeho pochopenia môžete mať nesprávne očakávania. Federálne pravidlá sú jasne stanovené. Pri návrate na Slovensko nie je výplata celého druhého piliera vo všeobecnosti možná.